Vítajte v novej časti seriálu Zelené nápady, ktorý pre vás pripravuje ZSE. Automobilový publicista a bývalý majster Slovenska Vreli patrí v súčasnosti medzi najdôveryhodnejších influencerov na Slovensku. Ako motoristický novinár pred niekoľkými rokmi založil úspešný youtube kanál Garage TV, ktorý sledujú desiatky tisíc automobilových fanúšikov. Jeho recenzie sú vždy objektívne a ako sám hovorí, to je ich hlavná pridaná hodnota. Na obyčajných cestách má najazdené 2 milióny kilometrov, no a za volantom pretekárskeho auta tisícky kilometrov automobilový publicista, youtuber, influencer Rastio Chvála. Ahoj, vitaj. Ďakujem veľmi pekne, som rád, že som sa mohol prísť a ďakujem za také obsiahle CVčko. Ani som sám netušil, už koľko toho je. Je toho veľa a ja tie zatliskám za všetky tvoje úspechy. A to som už potom ako od tleskej témy, mám to rád. Jo, ale to treba. tak Rastio, čo si nám sem priniesol? Terénne auto, ktoré sme hneď na úvod dali do tzv. kríženia náprav, čo kedysi bol taký signifikantný znak rastia chválu. A teraz to už trošku pominul lebo auta sa zdokonalili. Tak ale čo to znamená to kríženie náprav? Lebo ja to prvýkrát počujem. To je schopnosť auta v teréne na nejaké prekážke, keď to mm -hmm. ide cez, ja neviem, hlbokú priekopu, prekrížiť tie nápravy tak, aby kole sa ostali čo najdlhšie na zemi. Aby mohli e preniesť tú hnaciu silu a aby auto vyšlo. A dnes niektoré autá sa tvária teréne, ale v tom krížení náprav vedia málo, lebo musia ísť rýchlo po diálnici mm -hmm, a tak ďalej, mm -hmm. tak hneď to koleso takto akože zdvihnú do vzduchu. No a preto som... A prekotia sa? Nemusia sa ešte prekotiť, to ešte, to ešte tesne predtým ináč, že som raz skúšal jeden test, že kedy sa prekotím s autom. Uviazali sme auto lanom a ešte stále som bol, takže už sa to chcelo, ale normálne bol na to slabý svah. Ale ja som skúšal to kríženie náprav v tom, že tie trakčné systémy, či to vie, vie tá elektronika priblokovať tak, aby sa to pohlo. A dnes to vedia už skoro všetky autá, takže ten test išiel tak do zabudnutia, robia to ostatní, ale tak mi to prišlo. Raz, čo daj aj kríženie náprav. Takže toto je kríženie náprav, keď to ide cez nejakú nerovnosť. No tak mi podaj ten joystick, ja som takéto niečo ešte ani v rukách nemal. Týmto karuješ uh -huh. a týmto to ide dopredu, ale musíš tak akože pomalšie. Pomalšie, pomalšie, tak idem krížiť nápravy, hej. Áno, idíš krížiť nápravy. <laughs> Wow. A úvod bol celkom citlivý. Myslím, že som to zvládla, ale čo povieš? Určite si to zvládla, teraz skús piatočku, tým pádom to musíš trošku do, dozadu ten opačne, na Aha, druhú tak... stranu. môžeš. Ja, <laughs> Crash ja, pod... test. ja podržím prekážku. Neobstal. skús. A to je vlastne výhoda toho elektro, to vlastne ano. my máme elektromobil, že on vie ten výkon dať hneď od začiatku. On pozor wow. si daj na seba. Dávam si na seba, neboj sa, ja zdvihnem nohy dolu v aby bolo dobre. <laughs> Okej, okay. no a ešte skús možno tak, že ta, takto šikmo prejsť na druhú stranu. Tak, aby som mala ľavé koleso na zemi? To sa mi nepodarí. Ľavé budeš mať na zemi a potom takto pomaličky prejdeš. Skús Aa, dopredu. Tak to sme. Tak, a ono tak... Sa... Dobre. Čo povieš? Ako ja som čakal horšie. Na jednotku? Ja, aj keby si ma v doprave videl, <laughs> tak by som aj trojku dostala. Dobre. Dobre, super. Nechcem ti to pokaziť, lebo tvoje deti by sa asi hnevali na mňa. No ja by som sa hneval, lebo ja sa s tým hrám na záhrade. To je také, že taký chlapský sen, že keby si videla RC modelárov, ako oni v teréne sa vedia akože vyžiť s týmto a rozprávajú si, počkaj, počkaj, ja ťa potiahnem. A oni normálne majú navijáky na tom. Hračkárske. hračkárske, všetko majú hračkárske, ale správajú sa, ako keby to bolo úplne, že reálne že ako keby sme boli na reálnom offroade, ale keď sa už náhodou stane, že toto, tak sa vlastne nič nestalo. Je game over. Áno, ale oni to berú ako veľkú prehru, že ja som sa akože prevrátil v teréne. Uh, dúfam, že sa tam raz dostanem, že sa takto budem baviť po víkendoch. Držím ti palce a my sa ideme rozprávať o elektromobilite. OK, som za. Ty si taký priekopník na Slovensku v tej automotopublicistike, začínal si v rádiu Lumen tam si moderoval motoristickú reláciu a potom si spúšťal v denníku SME takú podstránku o automobiloch. Boli ste najčítanejším webom, čo je úžasný úspech. Napriek tomu, že si mal veľmi dobre našlapnutú kariéru publicistu, si nezostal zamestnaný vo vydavateľstve. Prečo? Bol tam strop. Ja som chcel ísť uh -huh. nejak svojou cestou. A keď sa to tak zoberie, asi som trošku taký samotár, že si chcem ísť za svojimi myšlienkami, že Nechcem byť možno karovaný nejakým takým vydavateľstvom a tú budúcnosť som videl inde, snažím sa pozerať trošku za horizont, tak som to cítil, tak som to urobil aj keď vtedy mnohí si ťukali na čelo, že z tejto jednotky odchádzaš, ale pravda je aj taká, že začínalo vyrastať veľa konkurencie pod mm -hmm. ostatnými vydavateľstvami, tak som si povedal, že budem tu čakať, kým budem druhý, tak som zase prešiel niekde, ale neviem už odkiaľ, alebo kde utečiem odtiaľto. Tak máš ešte určite veľa príležitostí a veľa cieľov, ktoré si chceš naplniť. V roku 2015 si založil YouTube kanál Garaž TV. Tvoji kolegovia z vydavateľstva tvrdili, že sa tým nebudeš vedieť uživiť, ale ty si dokázal opak. Čím si vysvetľuješ ten veľký úspech, pretože tvoj kanál už dávno prekročil hranice obyčajnej novinárčiny a dnes máš najsledovanejší automotokanál na Slovensku, ale aj v Českej republike. Ja to vysvetľujem istou dávkou úprimnosti, aj možno to, že som snáď ostal takým chlapcom z dediny, ktorý to, čo zažije, tak chce nejak tým iným porozprávať. Čiže keď som doniesol niekedy prvé testovacie auta a nemal som to ako porozprávať, tak som robil cirkus po dedine, same šmiky a tak ďalej a delil som sa takýmto spôsobom o radosť. A druhé, čo je u mňa dôležité, alebo v garáži TV, keď už dnes to nie je... Iba o mne je, okrem tej úprimnosti, aj snaha o vytvorenie originálneho materiálu. Ja som ešte vtedy v tom vydavateľstve tvrdil, že robme hlavne čo najviac autorských vecí made by me. A, a tak to aj bolo. A tak to aj bolo, uh -huh. o to sme sa snažili, ale potom do toho mal prísť taký akože zase nový štýl, že a, a veľa klikov, veľa, veľa, veľa všetkého aj veľa ďalších podstránok v rámci toho vydavateľstva trošku sa stratilo. To tak, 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 taká originalita autora, e, ktorú ja potrebujem e, mať. A to mi je dopriate, keď, je, keď som na internete, ktorý je vlastne slobodný v tomto. Nie úplne, lebo musíš sa asi riadiť aj ty určitými pravidlami, nie, keď máš spolupráce, že nemôžeš byť asi úplne otvorený v istých veciach, alebo ako to funguje? E, v tomto som si, a za to ďakujem veľkému vydavateľstvu, v ktorom som robil, som si vydupal tak ako keby životný priestor, kedy sa môžem nadýchnuť, hovoriť slobodne, aj napriek tomu, že robím video pre niekoho. Nejaká značka chce, aby som robil ich auto. Um, môžete nám zaplatiť za výrobu, alebo nám zaplatiť za výrobu, ale neplatíte nám za názor. A toto som si chcel nechať, nejak som si to akože takto rozšíril. A tú slobodu musím korigovať možno len vzhľadom na maloletého diváka, lebo veľa už akoby rodín sleduje Garage TV. Mm -hmm. A ja som zase trošku taký prostorekejší, alebo ideme na to takým tým štýlom, že ako to cítime a k tomu chlapskému, garážovskému a autárskému trošku aj ten taký uh, slenk. Žargón. Áno, áno. Žargon. Áno, žargón. Ono napríklad sú v Poľsku obľúbené citoslovcia údivu, ja to volám. A ja som si to tak trošku prevzal, keďže mám aj ako 5 z rodiny z Polska. Takže uh, musím si na toto dávať pozor trošku na slovník, že ma pozerajú aj deti. A iba taká malá k tomu. Môžeš že... vypípavať. No, minule sme vypípali, Aha. že konečne sme vypípali, lebo nás upozorňovali, pozerajú deti. A jeden mi napísal, že... A malý mi povedal, a ja aj tak viem, čo Ujo Rásťo povedal. Takže... Viete, že to musím je jedno. to obmedziť, áno. Aj deti v škôlke už vedia, takže to je úplne jedno. A ty si aj bývalý majster Slovenska v Reli. Bol si dokonca aj reprezentovať Slovensko v Monte Carlo, čo sú veľké úspechy. Čiže musíš milovať voňu benzínu, zvuk motorov. Aký máš vzťah k elektromobilom? Si fanúšikom? Som. Napriek tomu, že bol som majster v danej kategórii, ale áno, aj som si zažil to Monte Carlo a práve možno aj to sú také veľké symboliky, že v Monte Carlo začala nejaká tá éra toho prvopočiatkového motorsportu a dnes sa už na jeseň jazdí Rally Monte Carlo v elektromobiloch. Mhm. Um, čiže áno, to mi prúdi v žilách, ale myslím si, že musíme trošku ísť aj z tým, čo na svete pokračuje ďalej. Dali sme šancu e, spaľovacím motorom na nejakých 100 rokov, už popri tom sa nejak kde tu tá elektrina ukázala, teraz si dáme šancu, akurát tá elektrina to má ťažšie v tom, mm -hmm. že kým sa ten automobilizmus rozvíjal v tých najdivokejších rokoch, vtedy nikto neriešil nejaké B, čo bude s niečím, či je to odpad alebo nejaký dopad. Dnes sa všetko berie úplne prísne mm -hmm. a preto to má možno tá elektrina ťažšie ako kedysi spalovacie motory. Ale ja som taký človek prítomnosti, v prítomnosti ju vnímam, nie som Nostradamus, neviem povedať, ako to bude v tej budúcnosti, ale ten smer nejakým spôsobom tuším a hlavne snažím sa v duchu toho Garage TV načerpať čo najviac poznatkov, mm -hmm. aby som sa mohol napríklad s tebou podeliť o niečom, ale nebudem len akože vymýšľať, ale poviem áno, Mal som teraz ID-4, išiel som na nej hore a to bol jeden z tých elektromobilov, ktorý som nemusel na R1, na nabíjačke dočrpnúť, takzvané. Dočrpnúť, Lebo mal veľký dojazd. Mal veľký dojazd, jednoducho... Koľko? sa to zvýšilo, tak mne to ukazovalo 320 km, uh -huh. tak pod mojou nohou to bolo takých živých 280, ale 200 je Banská Bystrica uh -huh. A tým, že jazdím už nejaký čas na elektromobiloch, že voči tým... Prvý mal tam, kedy všetci hovorili, fuj, ty ideš na elektromilne, tak vyskúšam, prečo by som si nevyskúšal. Vtedy bol pre nás vesmír, 22 kW nabíjanie. Sme mysleli, fú, tak s týmto ja neviem, Volkswagen, alebo kto prišiel, alebo mal som kiu, ktorá prešla 110 km, tak sme to naplánovali do Banskej Bystrice a prebehlo, no, ja neviem, tak nech 6 rokov, mm -hmm. možno ani to nie. A zrazu... Je to už takto normálne. Čiže ono to ide a treba s tým začať skoro, tak ako s robením videí a už teraz mám archív, z ktorého môžem čerpať, kým iní začínajú. Dobre hovoríš, že elektromobilita je veľký trend aj z pohľadu životného prostredia, pretože naozaj produkuje menej skleníkových plynov, ale... Veľkú úlohu v tom, ako ju príjmeme ako spoločnosť, zohrávame aj my, samotní zákazníci. Aké sú také najčastejšie obavy, ktoré môžu ľudí odradiť, aby si kúpili elektromobil alebo plug-in hybrid alebo hybridné vozidlo? Ak opomenieme to filozofické sa zamýšľanie mm -hmm. nad tým, ale pôjdeme na to úplne každodenné, tak je také, že dojazd, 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 dojazd. Ešte potom, ako dlho to nabíjam, ale dojazd, dojazd, dojazd. Ale... Ja tým, že používam elektromobily nejaký čas, aj iné autá, aj uh -huh. elektromobily, tak ja som si na ten dojazd zvykol tak ako na benzínových autách. Že nepozerám sa na dojazd na tie kilometre, nemám z toho stres. Vži, nejak som začal viac vnímať percenta v batérii, uh -huh. že koľko má tá batéria a nejak som sa uvolnil a ono potom ten dojazd vidíš dlhší, než vtedy, ako si v strese tak myslím, že ten dojazd tak ľudí ako keby strašil a zbytočne sa podľa mňa na ne fokusovali, lebo my si robíme aj také výskumy, že si dáme do auta také malé gps na snímanie jazdy. Mm -hmm. A ty vlastne vidíš, prebehol mesiac, ale ja som neurobil dlhšiu ako 200 km jazdu alebo 150. Tá štatistika ťa akože nepustí a práve na tom sa dá stávať. Čiže dojazd je... Jeden taký strašiak, povedzme, ale už nie úplne opodstatnený, lebo tie dojazdy sú už 500-kilometrové. Majú prísť automobily na trh, ktoré budú mať 800-kilometrové dojazdy. A potom možno aj tá infraštruktúra. Ako to vyzerá s ňou na Slovensku? Zase je to obrovský rozdiel voči tým prvým nabíjacím stojanom a technológiám. Ja by som to okrem toho plošného pokrytia ešte delil aj na to, že ako sa to obsluhuje. Uh -huh. A v tom e, prišli ako už inovatívne prvky, že kartička už je to rýchlejšie a ja nemožno tam byť len bankomatnou kartou platiť, ale e, to zosieťovanie na základe karty je fajn. Čiže už tá obsluha, to nabíjanie je lepšie. Zmenila sa taká vec, že kedysi bol nejaký typ stojanu a on ti nechcel komunikovať s modernejším autom. Ale teraz, keď e, používam verejné nabíjacie stanice, tak už sa nestretávam s tým, že by to odmietlo auto, ktoré mi prišlo ako top novinka. Ono sa uh -huh. to už začína e, nejak jednotiť, a aj v tom vidno prínos času, že pred šestimi rokmi porucha toto a tak ďalej, uh -huh. vyhadzovalo to chyby, auto nevedelo komunikovať, dnes e, rýchlejšie než ja vyťahnem kartu, že je to nakomunikované. Takže toto sa rozvíja, e, pokrytie stúpa, ja osobne si myslím, to je môj názor, že elektromobilita bude mať budúcnosť najmä v tom, že ak tam, kde hlavne parkujem, tak tam si to nabíjam a toto ostatné také doplnkové uh -huh. predlžovanie toho dojazdu, keď e, potrebujem. Čiže potrebné budú wallboxy? Ešte vysvetli pre nášho posluchača a diváka, čo sú wallboxy. Tak je to skvelá náhrada za predlžovačku z okna. Hej, čiže e, nabíja to rýchlejšie a samozrejme má to všetky svoje bezpečnostné štandardy. Je to prispôsobené tomu, ako máš urobený dom, aké máš ističe, ten wallbox uh -huh. je relatívne inteligentný a samozrejme nabíja lepšie ako z klasickej 220V zásuvky. závisí od typu. Ale wallbox je niečo, čo si za priateľné peniaze môžeme dať doma na stenu, do firmy alebo domov. Horšie je to už na panelákoch. Tam uh -huh. Ja som chcel napríklad v Banskej Bystrici niečo riešiť a už je nejaká domová schôdza. Toto je to horšie, možno, ale tam nám to vychádza tak, že bude nejaký obytný dom, bytový dom, a ty ako nový investor staviaš niečo pekné, čo si uh -huh. ľudia kúpia ale už začína byť taký akože štandard a my máme nabíjačku. A teraz tí, ktorí predtým tak nad tým váhali, prišli a ťa, a ako s tým wallboxom hovorím, no už ho mám na dome. Ale a lebo to by bolo také, že lákavé pre tých ľudí, ktorí tu budú bývať. Takže ono treba čas a takto sa to bude meniť. Áno, lebo tá tranzícia nebude zo dňa na deň, že určite to potrvá niekoľko rokov. Vieš aj tak odhadnúť, že výhľadovo v tom horizonte 10-15 rokov aké bude zastúpenie elektromobilov v doprave? Pretože napríklad v Polsku už 3 roky platí zákon o elektromobilite. Vďaka nemu dokážu veľmi dobre bojovať proti smogu. Takže máme tu také pozitívne príklady ako Fínsko, Nemecko a teraz už aj spomínané Polsko, kde naozaj tá elektrifikácia ide dopredu a vlády ju podporujú. Ako to bude u nás v tom v horizonte 10-15 rokov. Vieš to odhadnúť? Ja si myslím, že Slovensko je ako progresívna krajina, ak by sme sa trošku zamerali na Slovensko, lebo čo sa týka aj rýchlosti sieti, internetu, v tomto sme my akože pecka, to niekedy ideš do Nemecka... Sme boli až... prví, tuším, sme, že sme, sme prví testovali ako veciach. medzi prvými niektoré produkty. Um, jeden je trošku taký paradox, že práve mesto by potrebovalo mať elektromobilitu ale práve v meste je niekde pri tých veľa ľuďoch v jednom dome na kope trošku problém vyriešiť to nabíjanie. Mm -hmm. V podstate na vidieku alebo v tých satelitoch okolo mesta je to vyriešiteľné takto. Stačí, že niekto má na elektromobil alebo že je k tomu naklonený, dá si wallbox. Neviem povedať horizont. Rozpráva sa o roku 2050 alebo tak nejak mm -hmm, plus minus. Mm -hmm. Ja osobne si nemyslím, že vtedy to bude 100% že to bude trvať dlhšie, je môj odhad. Podľa mňa osobná doprava, taká tá osobná prímeska bude sa elektrifikovať a potom až príde na rad, neviem, kedy tá nákladná, to, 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 sa bude musieť riešiť. Tam si myslím, že to je taký akože posledný skok, aby to dávalo okrem presvedčenia možno aj nejaký ako taký biznisový zmysel, lebo mm -hmm. doprava materiálu je o číslach, o excelovskej tabulke, dovidenia, úradná záverečná. Aj tie dojazdy sú veľmi dôležité v doprave, nie v logistike. že tam Majú oni čas dobíjať elektromobily? 20-30 minút na pumpe? Možno oni, aj nie. Tak Oni nemajú ten čas. Uh -huh. Aj keď zase je nejaký čas, kedy musia stáť tí šoféry. Len ťažko je to zlúčiť. Uh, ono, musí sa tomu prispôsobiť nielen distribútor elektrickej energie, ktorý stavia stanice, nielen automobilky. Ako keby teraz je len na to zaostrené. Ale v princípe sa tu trošku zabúda na to, že veľkú úlohu má aj štát. Napríklad len, aby štáty zjednotili zásuvky. To je síce som trošku odbočil, ale uh -huh. ideš do Talianska, ideš do Anglicka, ideš tam, že uh, ľudia na týchto normách trošku začníme pracovať. A čo sa týka rozvoja elektromobility, tak uh, za to tiež môže trošku štát, lebo tá elektromobilita môže byť ako lobešková, e alebo nejaká, tak treba im vytvoriť koridory. Čiže on, ono je to taký akože komplexnejší ako keby problém, a čo sa týka tej nákladnej dopravy, sú vyvinuté, sú normálne ťahače, ktoré majú troleje hore. Uh -huh. A že vlastne by sa možno pokryli tie krajné pruhy diálnic, niečím takým, ako je trolejové vedenie. A kým by ten kamion šiel, tak ide na ten elektrický pohon, ale sa aj dobíja. A už ten krátky úsek, ktorý prejde k tomu logistickému centru, vie zvládnuť na baterku, ktorá je v ňom. To je hudba budúcnosti, ale možno už nie až tak brutálne vzdialenej. Také príjemné sci-fi. <laughs> Ja som taký meský vodič, sa ti musím priznať, že robím väčšinou krátke vzdialenosti. Občas idem za humno 100 km smer na západ, čiže vzhľadom na charakter mojej jazdy si myslím, že som vhodný adept na to, aby som si kúpila elektromobil. Komu by si elektromobil odporúčil a komu naopak nie? Neodporúčil by som to, keď pôjdeme uh -huh. z tej druhej strany uh, niekomu, z koho úlohy pracovnej vyplýva jazdiť takto hore-dole Slovenskom pomerne rýchlo a často meniť svoj plán, kedy si to nevie až tak nejak e, dopredu naplánovať. Uh -huh. e, ty keď si povieš, že celý rok tu chodím, jazdím po Bratislave hore-dole a raz chcem ísť niekde ďalej, tak malá kalkulačka v hlave, tak možno tam si to nabijem, tam si dám kávu. Mne sa s tou id stalo tento týždeň to, že mi volá kamarát, počúvaj, nedáme kávu práve na tom termináli, tam vedľa R-jednotky že možno budem aj nabíjať. A ja som mal vlastne, kvákal som s ním, ale auto som už mal prebité. Že Mali ste opačný, Áno, že ale mal, mal som ten opačný problém, Efekt. že vlastne už nemusím tam uh -huh. toľko sedieť a sedel som tam uh, kvôli káve. Čiže neodporúčil by som možno takému tomu extrému, ale najlepšia, najvhodnejšia kategória sa mi javia ľudia, ktorí žijú v satelitoch okolo mesta uh -huh. a kde je to m možno aj úloha toho druhého auta do rodiny, toho rozvážacieho. Uh -huh. Tak my máme 5 detí, keď boli 4, tak v podstate sme mali rodinné priestrané auto, ktoré jazdilo tých 50 km denne, tie také krúžky a tak ďalej. A že kto žije možno tým životom vedľa veľkého mesta, tak asi aj trochu zarába na to, aby mohol si elektromobil dovoliť. A to vracanie uh -huh. príde vtedy, ak to nabíjaš e, doma. Aj keď to nabíjanie je v teréne už tiež lacnejšie trošku. Áno, pretože ty môžeš nabíjať doma a ak máš napríklad fotovoltické panely alebo máš zelenú elektrínu, tak nabíjaš s nulovými emisiami, čo je ďalší veľký benefit. A ty si skúšal veľa elektromobilov, predpokladám, pretože tvojimi rukami prešlo viac ako 2000 aut, rôzne pretekárske, rôzne značky, veny, ja neviem čo všetko, ja nie som taký veľký odborník. Čiže určite si skúsil aj plug-in hybridy, hybridy, elektromobily. Ktorá z týchto kategórií ti najviac sedí a prečo? Možno ja zastávam také niekedy krajnejšie riešenia, že môže ma baviť auto so spaľovacím motorom a potom možno by som akože keby hubs do elektromobilu alebo možno do plug-in hybridu. Ešte to je také mm -hmm. toto riešenie. nemám rád mild hybridy, lebo k spaľovaciemu motoru pribudne Zložitá technika relatívne okolo uh -huh. a ešte ďalšia baterka, ale v podstate sa nejak na, na tie nulové emisie, alebo akože na tú elektriku nejak neodvezieš. Hybridné ako samodobíjacie auto, toho vie viac. Ale plug-in, to je to také riešenie, že môže to byť jedno auto v rodine, uh -huh. e, s ktorým zájdeš do toho obligátneho Chorvátska, lebo všetci potrebujú ísť do Chorvátska. A zároveň okolo mesta tých 35 kilometrov zajazdiš na elektriu. A minulosti sme ti mali plug-in Hybrid SUV, ktoré dalo, my testujeme aj ten dojazd v rámci mesta, pluginov, uh -huh, uh -huh. a to dalo, myslím, nejakých 60 km dojazd. A to je akože dosť. To je slušné. A ešte máš tam teda aj zálohu benzínového motoru, keď potrebuješ ísť. Áno, čiže to je taká možno aj ideálna verzia pre ľudí, ktorí aj viac jazdia, ale zároveň majú aj takúto kontrolku v hlave, že chceme byť trošku udržateľnejší. Tak, Takže ten plug-in hybrid je možno taký prvý krok, že? K elektromobilite. Je to prvý krok, ale možno, aby som bol, aby som odpovedal, že ú, úprimne od srdca, tak by som chcel mať doma aj, že čisté také nehybridné auto a potom možno elektromobil. To, to je taký môj akože mix, uh -huh. ale hovorím sa za seba tak teraz. Tak ty si motorista, vieš, ty to potrebuješ, nie? Tu boli benzína. Práve, ale ten <laughs> elektromobil mi zase splňa niečo, čo je dynamické. Ja mám rád veci, ktoré sa hýbu. Milujem lyžovanie. Um, mám rád napríklad windsurfing, hoci som v ňom doživotný amatér, ale ten pocit, že nejaká energia ťa presúva. Napríklad na vodu by som aj nechcel skúter. Normálne tam by ma motor rušil, tam mám rád nejakú tú energiu, trebárs tú veternu, ale fascinujú ma veci, ktoré sa pohybujú. Áno, vie mať k tomu aj zvuk, aj pach, ale na elektromobilite ma fascinuje tá dynamika, že to niekde vzniká po tebe a celkom to počuješ. Uh -huh. Šoféroval som aj super športové auto na okruhu. Bolo to trošku zvláštne, ale keď sa ti oprie, ja neviem, 600 elektrických koní, tak akože ti to takto natiahne tvár dozadu. To je antivráskovať. Tam už je 5G, nejaké preťaženie, to nie, možno to aj nie. nie. To je Formula 1. Tak, tak, tak. O tej sa dnes nebudeme rozprávať. Čiže tých motivácií je pomerne veľa už dnes, aby si ľudia kúpili elektromobil, dokonca už aj ešpezetky majú inú farbu. V tých nízkoemisných zónach ľudia budú môcť parkovať s elektromobilom bezplatne alebo s výraznou zľavou. Potom sa predlžuje aj životnosť batérie, dokonca niektoré automobilky ponúkajú aj veľmi dlhú záruku, 8-ročnú. Myslíš si, že toto sú dostatočné motivácie na to, aby si ľudia kupovali elektromobily? Sú to nejaké motiv motivácie, ja by som bol za nedotačné motivácie. Čiže uh -huh. také, ktoré, ja neviem, môžeš parkovať, máš takúto alebo nejakú výhodu, ale budem rád možno, ak sa tá elektromobilita uchytí od srdca alebo od toho, že to ľudia chcú, nielen preto, že budem mať na to nejakú dotáciu. Taký akože môj chválovský názor, že ja by som tomu nechal ako tak preniknúť, bude to ťažké, uh -huh. ale keď budem mať z toho nejaký benefit miesta a tak ďalej, a ono zase ten tichý štart... Je tiež niečo v meste. Keď som to tak aj meral, že keď odídeš z domu s autom, ktoré naštartuješ a robí nejaký hluk a keď odídeš potichu a keď odídeme už len potichu 20 v meste, kde sme koncentrovaní, tak uh, robí to niečo na tej hlučnosti. Deti budú lepšie spať ráno. Dospeli tiež. Tak ja ráno neviem spať, alebo teda výnimočne. Ale... S piatimi deťmi, nečudujem sa ti. No ale večer ma to vie naštvať. Keď ten hľuk, robí rámus, no. Keď zaspávaš, jasné. A zaspávajú deti. A ešte by som sa ťa opýtala na tvoj nejaký pohľad na budúcnosť dopravy, pretože v súvislosti s budúcnosťou doprave sa spomínajú štyri výrazy, najčastejšie diverzifikácia, dekarbonizácia, hromadná doprava a tiež menej zhustená doprava. Čo to v preklade znamená? Ako by teda mala vyzerať budúcnosť doprave? že to je normálne akože slovník e, cudzích slov. Ja som Ale si tak... dala takú jednu e, zaujímavú na túto, tému, na, ty, na túto tému, taký kongres som si pozrela, takže ma to celkom inšpirovalo. Takže budúcnosť doprave za teba, ako by mala vyzerať? Mm, mám pocit, že by sa mala trošku tomu prispôsobiť aj infraštruktúra, mm -hmm. aby tam, kde je to prehustené, aby sme teda mohli hromadnejšie cestovať. Alebo, ak to bude individuálne cestovanie, tak to bude individualita v zmysle kolobežky, niečoho, niečoho veľmi jednoduchého. Uh -huh. Že nemusíš mať so sebou niečo tak zložité ako auto. V tom svete sa to už začína chytať, že napríklad je moderný bicykel, alebo skúter, alebo elektroskúter, alebo nejaká takáto individuálna doprava. A povedzme si úprimne, že možno aj ty v meste, čo by si potrebovala, no, aby ťa to akože premiestnilo, v podstate, aby na teba nefúkalo, možno nepršalo, tak kúriť to môže aj nemusí. Ale všetko ten taký, akože luxus toho auta, až tak ako nepotrebuješ. E, podľa mňa, v tých veľkých aglomeráciách by tá doprava mohla prejsť e, do kvalitnejšej hromadnej. No, my, my to tu tak necítime, lebo e, je problém v podstate aj z tých okolitých e, satelitov do mesta nejak inteligentne cestovať. Alebo prísť autom na nejaký bod, z ktorého ideme spoločne. Mm -hmm. Ale toto, že aj automobilky riešia napríklad pre svoje výrobné závody, že majú, že majú zvoz, že takto nezaťažujú. Tak... Porsche v Lipsku si spomínal. Áno, Porsche v Lipsku. To je, to je jedna z vecí, že keď idú ľudia na jeden čas tak tá individualita dopravy tam nemusí byť. Trošku to narušila teraz táto doba pandemická. To tak, uh -huh. Myslím si, že každý, každý sa chcel uzatvoriť do svojej bubliny a cíti to na cestách, myslím si. Že to bublinovanie tak prišlo do toho, neviem. Ja som za to, že aby sa v budúcnosti trošku racionalizovala doprava. Vieš? A ja. aby bola viac diverzifikovaná možno, nie? Tak, tak, presne. A aby to bolo pestrejšie. My sme si zvykli, my sme prišli do doby aj e, následkom e, komunizmu a toho všetkého, čo tu bolo. My to chceme zažiť teraz. Uh -huh. Možno v tomto sme tak ako keby pozadu, chceme sa nasýtiť. A to je vrátanie mňa, že ja a moje auto, e, pamätám si e, v Banskej Bystrici to bolo, že najviac, keď takto sme na káve, a že sme prišli dvaja na dvoch autách. Jednoducho sme chceli zažiť to, že máme auto. To, čo tým na západe už možno trošku... U, ujdené a uvedomujem si sám na sebe, že treba to občas racionalizovať, že nie ísť jedným autom a druhým, aj keď u nás pred domov, už tiež akože tri autá parkujú. Uh -huh. Ako, je to tak, neviem. Dcera má favorita nového, som o, počula. To, to už prešlo na syna, o, uh -huh. ona si kúpila už auto, no a teraz, to jeho staré auto, toho favorita teraz nejak zvárame, ale ja mám auto, máme rodinné auto, dcera má auto. A máš 5 detí, no. Tak zase. Dobre, takže Dá sa u, to u čakať, to... že tam bude viac tých automobilov? My, my keď ideme do Chorvátska a keď si prepočítam naše auto na 7 osôb, by som povedal tú spálenú naftu v tomto prípade, tak akože vychádzame veľmi ekologicky. Verím tomu. Ešte by som sa ťa chcela opýtať na záver, aby si nám povedal nejaké tvoje životné moto alebo nejaké heslo, ktorým sa riadíš, nejakú životnú múdrosť, pretože my sa snažíme našich poslucháčov aj divákov inšpirovať. Tak čo je za teba takéto top, čo ťa vždy buď zachráni, alebo ti to trošku pomôže? Ja som nad tým veľmi rozmýšľal a čím viac som nad tým rozmýšľal, tým bolo ťažšie, aby som akože na niečo prišiel, ale je to, nech, nech, to neznie blbo, ale asi milovať blížneho svojho asi najviac. Dokáze, a, hlavne možno ten, kto ti nevonia. Akože a na, možno na to prvé, lebo má veľa tých takých mojich pretekárskych a žifle a naplno a ideš a tak, ale asi toto ti mne najviac utkvelo. Máš 5 detí, takže je to cítiť, že si plný lásky. Ďakujem ti veľmi pekne, že si bol hosťom v našom štúdiu. Radosť je na mojej strane. Ďakujem, že ste aj realistu pozvali sem. Áno, áno, tak to je skvelé a hlavne kto je povolanejší ako si ty. A tak má kto do toho čo rozprávať, ale teším sa, že som mohla ja. Ďakujeme za tvoj pohľad na elektromobilitu a ja som veľký fanúšik. No a ja vám želám krásny deň, do počutia a videnia. Ahojte.